Na takmer 3 dni 1. júnového víkendu sa kinosála Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici stala dejiskom celoštátnej súťažnej prehliadky amatérskej filmovej tvorby Cineama 2009. Je to taký vrchol neprofesionálnej filmovej tvorby a zároveň je to taký ako predstupeň do svetovej prehliadky neprofesionálnej tvorby, ktorá býva každoročne a volá sa Unika. Tento rok to bude v Poľsku, v Dánsku. Pred 2 rokmi to bolo napríklad Slovensku v Liptovskom Mikuláši a rok predtým to bolo v Koreji. Je to podujatie, ktoré vlastne posúva slovenský amatérsky film do sveta. Je to veľmi zaujímavé, čo sa deje v amatérskom filme. Páči sa mi tá úroveň filmov, ktorá tu je. Za posledné roky stúpla filmová reč, trúfol by som si povedať. Tiež nepoviem novinku, že sa stierajú hranice medzi amatérmi a profesionálmi. To tiež už sme mali aj v minulosti na to príklady, ale potvrdzuje sa to. Filmový klub Amafilm Nikolaus z Liptovského Mikuláša má tu na filmovej prehliadke Cineama 3 filmy. Prvý je Majstrovstvá sveta po slovensky, je to reportáž z majstrovstiev sveta vo varení halušek v Tureckej. Druhý film je o ťažkej práci koní v lese pri zvážaní dreva. A posledný film je Ľudový liečiteľ, je to humorný film, minútový. Inžinier Jan Kuska, Peter Rybin a Nikolaus Liptovský Mikuláš. Druhé miesto a majstrovstvá sveta po slovensky. Pre televíziu Liptov Peter Rybin.